Ahojte ľudia, v tomto videjku som si prichystala také veľmi špeciálne videjko pre vás. A vôbec to není nejaké klasické videjko, že je proste nejaký make-up alebo GRVMI, ale máme tu blind bag, ktorý som vytvorila sama. Takže mi v ňom nikto nepomohol a dneska si ideme pozrieť, čo je vnútri v tomto Capybara blind boku. Tak toto nejako vyzerá a tu máme možnosti, že Super Rare, Epic, Mythic a Legendary. Takže dúfam, že padne buď Mythic alebo Legendary. Takže poďme na to. Ešte si musím ísť pre nožnice. Som tu. Takže mám tieto krásne modré nožnice. A teda poďme na to. OK, takže takto to zastrihávam. A potom má byť... OK. Oh my god. Poviem pravdu, ja už sa ani moc nepamätám, čo som tam do toho dala, takže... Tak. OK, takže takto to nejako vyzerá. Idem to teraz všetko vysypať. OK, takže toto mám úplne celé prázdne a... Našla som tu nejaké lístočky, pozrite sa na to. Takéto mini piti capybara lístočky, ktoré sú že mega cute. Dám si ich do svojej sady. OK, takže neviem, či mám teraz začať, ale asi to, že čo tu mám. Takže you got pink. Pozrite sa a pink je, počkajte, legendary ľudia. Máme to! OK, takže toto môžem zahodiť a teraz neviem, na čo sa mám vrhnúť, lebo mám tu že dve veci. A tak asi poďme teda týmto najmenším. Dobre, podľa ma tuto asi túto zastrihnem. Aha, to ešte musím viac zastrihnúť, počkať. Tak toto nejako vyzerá. Idem to takto. OK, takže máme tu nejaké, ako keby, takéto vecičky kapibara. Máme tu prvé takúto kapibaru, iba hlavku. A toto je, že mega cute, proste kapibara a ten krokodíl tú kapibaru proste veze. Je to, že mega cute. Dobre, mám tu ako ďalšie toto, ktoré sa s tým robí dobre ASMR, takže neviem, čo tam bude. Dobre, to sa otváram a máme tu kapibara mačkátko. Pozrite sa na to, ako to pekne vyzerá. Takto to vyzerá zozadu, proste je tam napísané kapibara a to ASMR je fakt, že dobré. OK, takže máme tu takýto list kapibara a berem si toto kapibara pero a idem si začiarknúť, ako má farbu. Takže máme pink. Takže idem si teda začiarknúť pink. A máme to začiarknuté. OK, takže tento bordel, ktorý tu mám, tak toto všetko dám naspäť sem. Takže dám to, že takto všetko, lebo nechce sa mi teraz do uša. Takto. Dobre, dala som tam tento celý môj bordel a idem tu dať, že sem. OK, takže tu máme ešte takéto capybara veci. Mám tu veľa veci, proste nálepky, gumu, pravítko, barščo, takže dám sem toto. Toto si dám pri to mačgátko. Tak, lebo pozrite sa, čo ešte mám. Mám ešte, že toto ľudia, tu sú ešte vnútri kapibara veci. Takže dá sa povedať, že ja som v kapibare strašný blázen. OK ľudia, to je všetko. Vyrobila som moje tete tiež blind bag aj mojej kamarátke. Moja kamarátka som zase urobila tento Minecraft blind bag. Tak to vyzerá zozadu. Tu je zase napísané, že Super Zombie, Epic Creeper, Mythic Skeleton a Legendary Ender Dragon. Môžem natočiť videjko, ako moja kamarátka si to rozbaluje a to bude aj za 2 dní, lebo idem za 2 dní k nej na prespávačku. Takže uvidíme. A tu som urobila Music Blind Bag. Tak toto nejako vyzerá, to taký mini. Dúfam, že sa to bude páčiť mojej tete, uvidíme. Hej ľudia, to bolo všetko z tohto videjka a budem sa s vami tešiť ďalšieho videjka. Nezabudnite dať like a odber, pokiaľ ho tu nemáte.
určite je to veľmi dobrá vec, pomôžete mi v tom a to bolo zatiaľ všetko, tak zatiaľ bye bye.